tá indícia je aká? Ako na kolotoči. Presne tak. Vaša profesia nejakým spôsobom súvisí s gastronómiou? Áno. Vo vašej profesii sa niečo krúti? Krúti. Mäso? Nejaké mäso? No a čo? Po dlhšom čase veľmi ujúkali muži. Čo? Muži? Tak nie. Ženy ujúkali. Je to muž zo showbiznisu? Áno. Je to herec? Je. Herec na voľnej nohe? Áno, tak sa tomu hovorí. A mohol by to byť Majo Majeský. Aha, ktorého sme tu už veľakrát spomínali. A že nech niečo povie, bude to jasné, lebo to je tak špecifický krásny hlas. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.